Vyňatok z egyptskej tlače, ako reagovala na naše vystúpenie. Lučnica ukázala temperamentné, čarovné a choreograficky vynikajúce show. Keď Lučnicu uvidíte na javisku, tak máte pocit, že jej tanečníci musia každú chvíľu vyletieť a vy máte chuť letieť s nimi. Ich umenie je úžasný, mysteriózny jazyk, ktorý nepotrebuje tlmočníka. Lučnica, slovenský folklórny balet pod vedením profesora Štefana Nosála už vystupuje po svete 60 rokov. V súčasnosti je tento tanečný a hudobný súbor schopný v najvyššej kvalite predvádzať programové čísla, ktoré sú liricky jemné a detailne prepracované, ako aj tie výrazovo silné a fyzicky náročné. Zostáva záhadou, ako to dokážu uskutočňovať s takou oslňujúcou sviežosťou. Dobrá kritika. Ale si spomínam, že ja som už skoro začal s tancom. Mal som asi 5 rokov, keď malý chlapec v kytličke a som mal rád môjho starého otca. Nadával na čeľač, že všetko bolo zle, len asi on robil dobre. Vytiahol kúštik mesa a hodil mi ako psíkovi. Hovorí, na, chlapče, a tancuj. A ja tými kolienkami holými som bil do zeme a tak ďalej, no vtedy akože ozemky. Tak to bol môj prvý tanec. A ako profesionálny, lebo som dostal plácu za ňo, kúštik mesa. Môj otec, chudák, ten mal tak odvahu a smelosť, že sa opovážil ma dať do školy, to vtedy nebola móda. A v Bratislave som v Národnom divadle videl také veľmi poetické, pútavé pásmo Rok na dedine. A vtedy som si ja povedal, toto ja chcem robiť. Hodím sa do vody, nebudem v arešte. Ja pochádzam z takého kraja Hriňovských a Detvianských Lazoch pod Polanou, kde sú tradície veľmi silné. Tieto krásne ľudové piesne majú výbušné tance, ale na druhej strane aj žialna fujara a tak ďalej. Chodil som aj svadby, keď boli. No a tam som tak pozeral na tých ľudí, že taký ani nebol boh jaký chlap a tak ďalej, ale taká sila z neho išla. Taký on, keď si rozkázal pre tou muzikou, tak celý svet bol vtedy kráľom. Čo veľmi obdivoval a čo prenášal aj do Lučnice, to bol výraz ľudových tanečníkov. To bola to prežitie ľudového tanca. Aby sa to nestratilo, aby to sa znásobilo ešte, alebo práve tie momenty, ktoré sú tak charakteristické a čo nejaké umenie nemá, len ľudové. Takže aby to bolo zdôraznené pri tom scénickom spracovaní. Toto bolo moje kredo a je aj doteraz. Mierka, točenie, ty sa na ňu zavesíš, jak... Čo, ťažká večera bola? Známy tak volá jeden, Števo, vítaj, ako sa máš? A ja, no taký pobledlý z mesta a tak ďalej, len tak a čo? A on, čo sa bojí, vasanti a tak. Toto, viete, mňa to tak šokovalo po určitom časovom odstupe, že akí sú títo ľudia. Tvrdz bola, chudoba, neviem čo, trápiť sa museli po tých kopcoch, tvrdá robota ich len čakala a tak. A popri tom mali
úžasnú energiu v sebe. Ja som si to aj uvedomil, tak napájal tým tak občas. To jeho opakovanie, aby dali do toho celú energiu, bolo niekedy veľmi vehementné, že až sa rozčúlil, až kričal. Ba dokonca si spomínam, že ešte v tých začiatkoch dokonca tak sa rozčúlil, keď slabšie dupkali tanečníci, že tak buchol nohou, že potom ju mal tú nohu mesiac v sádre. Hrdý, na oko neprístupný. Tak ma tak zgoval, že musím sa učiť, a mal pravdu. Mňa nazýval Aziatom, čo som chápal ako veľkú poklonu. Stále mi hovoril... To je široká paleta dynamiky, výbušnosti, ale aj láskavého pohľadenia. Ale v podstate v duši veľmi krehký. Je to človek veľmi temperamentný, je to človek nekompromisný v rámci svojho umenia a je to človek veľmi bohatý, úžasný, ktorý si dodnes všíma tak krásu prírody, ako aj umenia, ale samozrejme určite aj dievčat alebo kohokoľvek, pretože ich aj pri tých konkurzoch nakoniec musí vyberať. A myslím si, že má na to výborné oko, nakoniec tá Lučnica stále krásne vyzerá a je to jeho zásluha. Pán Osal drží tú Lučnicu mladú. Krásnu zemitu, vyrastá zo zeme tá Lučnica. Lučnica to je vlastne pieseň, to je symbol slovenskosti. Je to najkrajší posol Slovenska v zahraničí. Ale ja Lučnicu chápem aj ako taký nástroj. Nástroj, ktorý vysiela lúče. Lúče, ktoré prebodávajú srdcia divákov a obyčajne človeka prechádza mráz po chrbte, keď vidí tieto programy, ktoré pán Osal postavil. Tanec je veľmi pomínuteľná záležitosť, chvíľková. Pokiaľ trvá a potom už koniec. S Martinom Ťapákom sme sa pustili do tzv. Tanečných miniatúr. To znamená sfilmovať repertoár, čo Lučnica robila, Lučnica s ním začala, aj Sluk a tak. A to je veľmi dobré, lebo teraz máme materiál. A sme veľmi úzko spolupracovali a veľa filmov sme teda aj spolu narobili. Nosala vníma väčšinou verejnosť tak ako choreografa a umeleckého šéfa Lučnice. Nie je to celkom tak. On dlhé roky, 10 ročia, pôsobil na Vysokej škole muzických umení ako vedúci katedry tanca. Keď mi dávali profesúru, tak som musel dať, ale musíš dať čo napísať. Tak som napísal knižku. Keď vyučoval podľa knihy, to sa väčšinou nedalo. On má zmysel pre timing, pre výstavbu, pre čas divadelný. Čiže vždycky, keď to išlo podľa metodík, tak sme išli od toho rýchlo preč, ale keď pán profesor rozprával a s ním, keď sa rozprávalo, tak to bola naozaj vysoká škola. Každý tanec má inú atmosféru, inú myšlienku, iný obsah. Ja som poznal z nášho prostredia domáceho veľa práce, čo sa robilo s lanom, s pradením. Na východnom Slovensku mňa uchvátili pozišovskí hrnčiari. Viete, tak ja som sa pokúsil aj na takéto témy. A ja som napríklad u týchto pozišovských hrnčiarov nejako analogicky spojil. Mne bolo to, že tie karičky zemplínske a ten hrnčiarsky kruh a tak ďalej, to mi bolo, ako sa tak spodobalo. A ja som z toho teda ako vyšiel. Sa líšia názory, že ako prezentovať folklór, či v tejto scenickej forme, alebo či v originálnej podobe. On sám štilizoval, ale štilizoval v hlave. To není o štilizovanie v krokoch alebo podobne. Ja vravím, a vždy som to vravel a presadzoval, že každá forma prezentácie folklóru je správna, dobrá, keď je dobrá.
Samozrejme, že ten folklór povýšil do obrovských výšin. Jeho veci v podstate zľudoveli, ale vedel celý čas, že to nie je jediná správna cesta, že tých ciest je veľa. Ja som sa vybral skôr tou cestou ešte väčšej stylizácie a nikdy mi v tom nebránil. On celý život stojí na pevnej základni, na rovných nohách. S pevnou chrbticou, neohýba sa vpravo, vľavo, taký hrdý postoj. Synonymum spomenúť si, čo to znamená národný umelec, alebo kto je to národný umelec, tak je to práve tento človek. Števo Nosal je šíriteľom a nositeľom slovenskej ľudovej kultúry do sveta. A myslím si, že je úžasné, že taký človek tu vôbec kedy bol, že sa tu narodil a je to veľké šťastie, že sa niečo také môže jednému národu stať. Pán profesor je svojou prácou nespochybniteľne jeden z géniov tohto sveta. On je v podstate skromný človek a tým je veľký. Ja by som bol rád, keby sme sa dáko vedeli zorientovať, že čo je dobré a nie aj z toho nášho, ale aj z toho, čo zvonku chodí. Aby sme zostali tým, čím sme, kde máme korene. Si myslím, že to, čo som si tak predsavzal, aby to nezapadlo, tieto naše klenoty, aby sa to dostalo všade, nielen doma, ale aj do sveta. Si myslím, že sa to dosť podarilo a ja som dosť spokojný s tým. Chvála Bohu a vďaka všetkým týmto ostatným mojim spolupracovníkom, lebo bez nich to ťažko vyšlo. Si oddychnem.